dneska si tam ďalšieho videa a dneska budeme variť s maminou. Budeme variť vývar. Točím to teraz, tento úvod neskoršie, takže práve preto už ten vývar mám, ale dneska budeme variť vývar s maminou. Prakticky to bude variť, bo ja budem tak malý otrok. OK, takže tu na pár minút, alebo ani nie minút, sekúnd, neviem, proste chvíľku to tu nadabujem. Prvé video som robila na šírku, teda na výšku, a proste práve preto nemáme ten úvod, kde som proste dávala to mäso do toho. Takže sorry, ja som proste len zabudla, že to mám robiť na šírku. Tu nás sme proste dávali ten vodu do hrnca, kde je mäso a to je kurácie krídla sa mi zdá. Potom sme dali akože ten hrniec na varič a teraz dávam jednu lyžičku soli. Tu nás sme krajali mrkve, to je jedno. A išlo to ťažko, proste moje nervy s týmto boli také, že no dobre, fajn. Išlo to ťažko, to bola proste divná mrkva, mne sa nepáčila, proste nešlo to ani krájať, išlo to ako šiši. A mrkvičky sme nakrájali a ešte sme krájali aj petržlen, lebo mamina nakrájala už kalera predtým a nakrájala aj cibuľu, takže s tým som sa nemusela, nenakrájala, ošúpala cibuľu, s tým som sa nemusela ani nejako srať, našťastie. Ináč mám nové nechty, dúfam, že sa vám páčia, sú úplne úžasné. Tu vidíme, ako sa to ťažko robí, no a teraz už by ste mohli aj počúvať. Povedala sa povedom, hej. To je uľava, čo? Na takej ťažkej mrkve. Si ma vydala, vieš, že... Môžem to zamiešať? Nie, prečo? To sa nemieša, lebo ti padne ten somár, čo máš na vrchu, čo sa ti robí. Ale vypadá to tak, že by to chcelo zamiešať. A ty si ten zolo už dala, hej? Takže už máme vlnu? No, musíš počkať, teraz sa ti bude robiť tá pena. Ale zatiaľ máš voľno, hej. Som zase poslala do služby. A kde je to lapačko na to? Tady. Aha. Dala mi toto. A mám normálne keby vyťahnuť z toho tú penu. Ako to mám vyťahnuť, keď tam je hento? Tak to, že už ti tak silno vre, tak si tam musíš troška stišiť, aby ti tak strašne nebublalo. No tak sa stišujem. A vytrobilo len také mierne bublinky. A keď sa ti prestane tvoriť pena, tak tam dáš tie korenie, čo som ti heno prichystala. Ale nie všetky, prosím. Už aj tam není tak veľa. Myslíš, že už to tam môžem dať? Tak. Hej, tak. Prikasa. Aký je rozdiel medzi novým a čiernym? Na inú chuť, troška. 3, nie 10, to bude štipľavé. Aha, OK. perfektne. Tie dve. OK, korenie sme dali, teraz budeme čakať 2 hodiny. Takže takto uvarila rezance. Tu sa varí tá mrkva navyše pre ňu osobne, pretože ona má rada veľa mrkvy a z toho by sme mali normálne, že cukrovú polievku. To je môj nehet. Úplne. A nechet má tu. Nevadí, nechty sa občas dajú aj odložiť. Teraz to ide predsediť. No, dáš to tam proste pomaly. Vieš. OK, ide s tým. Buľvačka, poď sem, nebezpečné. Nebezpečná situácia. Pomaly. Už nevidím, co to bude. Dobre, a teraz to tam trošku chydni. Ako dlho sa majú robiť tie mrkvy? Pichneš do toho vypičkou a keď bude mekla, tak to si vypneš. Dôležitá vec. Ja som si kúpila rozmarín. 2 konkrétne. Že môžem pestovať rozmarín. No. A hádajte, ako dlho určite vydržíte rozmarín. Ako dlho vydržia rozmaríny, mamina? Roky? Myslím akože ako dlho mi prežije ten rozmarín. Myslím, že ako dlho mi prežije ten rozmarín. Jaj. Mám tu. Ja ho prelejem. Ja milujem polievať kvetinky.
posledná kvetina, čo som mala, tak som ju preliala. Akože veľa. Očakáva, že robím dobrú polievku. Keď mi nepovie, že tú polievku mám ochutnať. Teraz mi povedala, že mi zabudla povedať, že mám ochutnať polievku. Musíš to ochutnávať proste. No ale ešte by som tam potom neskôr dala trocha soli. A chutí už teraz už chutí veľmi dobre. Máš na tie rezance. Máš aké farby na oči? Nemáš tam svetlo. To máš tak zelenou. Hnedé, neviem čo to je. Ja mám modré. So zelenou. Nemám modrú semo, tak toto a zelenú Takže hore. ty si zdedila modré po ockovi a mamičky po zelené. Zelené po mamičky tak. Ja viem. Zase hrozné. To je všetko? Nič nevidím. Šéf kuchár. Toto nevidíte. To nikto nevidí. Vôbec to nerobí za mňa. Robím to všetko ja. Tak ja len tak stvarila ty. Ale ochutnaj tú polievku teraz, kto je šéf kuchár. No a v tomto momente práve už iba naberám polievku, každému osobitne, každý má úplne iné podmienky, jeden nechce to, druhý nechce to, jeden nechce cibulu, druhý chce mäso, takže som sa tam úplne hádala, že bože, čo naberiem, tak to zatienej. No, ja som tiež síce ale vyberáva, ja si dám iba vždycky mrkvu a mrkvu, šťavu a rezance, to je proste všetko. Stáva sa. Ku koncu videa sa vám chcem poďakovať za to, že ste to vôbec pozerali, mne sa to vôbec nechcelo editovať s prepáčením, takže možno preto to aj vyzerá strašne, stratila som nechty, stáva sa, nevadí. Potom by som chcela poprosiť o like, napríklad o komentár, ako sa dneska máte, alebo môžete pozdraviť Onyxa. Onyx, povedz ahoj. Alebo môžete povedať vašu obľúbenú farbu, neviem, niečo, čo by ste chceli povedať, môžete mi napísať. Potom napíšte, aké ďalšie video by ste chceli, lebo ja už nemám nápady, ja neviem. A taktiež by ste mi mohli dať suba, ak vám to nevadilo, že by ste ma videli znova, lebo potom už nebudete ma vidieť. Chápete ma, že? Sa majte pekne a ešte raz ďakujem. Užívajte, no, teraz je piatok, takže zajtra je piatok, takže bude prakticky víkend, takže užívajte víkend. Prosím vás, užívajte si víkendy. Sú to iba 2 dní. Ale užívajte si ich. Aspoň tak. Ajte!